Ahoj Martin, tu je Dominik z Inicia, z Konverziek, alebo aj od Honza Nedvieda. Volám vám späť, pretože ste sa zaujímali o náš marketing. Je to tak? Chápem, ako sa máte dneska? Rozumiem. Naposledy ste riešili, že chcete viac zákazníkov alebo viac peňazí z nich. Sedí to? Chápem. Martin, mám na vás jednu rýchlu otázku. V súčasnosti, aký veľký problém riešite v marketingu? Rozumiem. To je typické pre firmy, ktoré majú predaj aut a ktoré sa snažia o zvýšený predaj. Martin, zaujímala by ma jedna vec. Keby ste mali čarovný prútik a mohli by ste niečo meniť v tomto procese, čo by to bolo? Rozumiem. Čo ste doteraz skúšali už? Chápem. Čo fungovalo a čo vám nefungovalo? Chápem. Z čoho ste najviac frustrovaní? Tak, tomu rozumiem. Martin, predstavte si, že za 90 dní by sa vám zvýšil váš predaj o 30% a mali by ste iba výsledky a neriešili by ste, ako by ste dosiahli tie výsledky. Čo na to hovoríte? Existuje nejaký dôvod, prečo to teraz nemôžete spustiť? Martin, chcem, aby ste vedel, že ak vám nemôžeme pomôcť, tak vám dáme o tom vedieť. Rozumiete? Takže pán Martin, nasledujúci krok je, že si dáme 45-minútový nezáväzný hovor zdarma, strategický. Ja sa na neho pripravím, aj vy sa na neho pripravíte. Hodí sa vám to dnes alebo zajtra? Rozumiem, dnes nemôžete. Tak navrhujem zajtra, okolo 17. Je to pre vás v poriadku? Rozumiem. Pán Martin, v tom prípade ďakujem za váš čas a vidíme sa zajtra o 17. Dovidenia.